Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Zmluva o nákupe vakcín Sputnik V je už zverejnená. Na zmluvu sme sa pozreli s právnikom Transparency International Slovensko, Jánom Ivančíkom. Je tam viacero, aby som povedal, otáznikov, či už ide o zodpovednosť za škodu, ktorá na jednej strane je limitovaná pri všetkých producentoch vakcín, ale na druhej strane ten kontrakt s ruskou stranou vylučuje akúkoľvek zodpovednosť. Premiér Eduard Heger dnes predložil parlamentu programové vyhlásenie vlády. Zároveň sa chcem poďakovať Igorovi Matovičovi, ktorý svojim neunavným bojom proti mafii, korupcii získal dôveru občanov. Budete počuť ex-premiéra a ministra financií Igora Matoviča. Áno, ospravedlňujem sa za to, že som v týchto chvíľach to nezvládal. Vypočuť si budete môcť ministra hospodárstva Richarda Sulíka. Tiež som nečakal, že už po roku tu budeme stáť. O programovom vyhlásení vlády a vláde Eduarda Hegera sa v podcaste porozprávame s politológom Radoslavom Štefančíkom. Táto vláda sa vyhla tomu trapasu, ktorý sme zažili pri vláde Petra Pellegriniho, a síce, že schválili dokument, ktorý bol na určitých miestach zastaraný, dokonca tam boli veci, ktoré už boli dávno splnené. Práve počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Denisa Hopková. Naše podcasty vznikajú vďaka vašej finančnej podpore. Môžete nás podporiť cez službu Actuality Plus už od 99 centov za týždeň alebo od 3,60 za mesiac. Všetky možnosti nájdete na webe actuality.sk/plus. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Ministerstvo zdravotníctva zverejnilo zmluvu s výrobcom Sputnika V. Čo všetko sa v zmluve hovorí, aké záväzky plynú slovenskej strane a aké záväzky plynú ruskej. O tom všetkom sa budem teraz rozprávať s právnikom z Transparency International Slovensko, Jánom Ivančíkom. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem. Pán Ivančík, poďme to tak ako keby možno uzatvoriť, ak sa to dá, že hovorilo sa, že zmluva má byť proste najprv že tajná, potom sa hovorilo, že zmluva sa zverejní, ale zo začiatku to bolo také, že veľmi to trvalo, boli nejasnosti, prečo tú zmluvu ministerstvo nezverejní a podobne. Vieme to tak dnes nejako uzatvoriť, že teda kde sa stala chyba, prečo napríklad tá zmluva prichádza až teraz po takej dlhej dobe? Z môjho pohľadu je to stále otvorená otázka, ktorej ja osobne nerozumiem, a obávam sa toho, že ani viacerí kompetentní, či už na ministerstve zdravotníctva alebo na iných riadiacich pozíciách doposiaľ nevedia odpovedať na to, prečo ten proces bol taký, ako bol. Zmluva sa očividne riadi slovenským právom a mala byť povinne zverejnená. Poďme teda k tej samotnej zmluve. Každý, kto chce, si ju vie pozrieť, je teda zverejnená v centrálnom registri zmluv. Keď sa teda vy na to pozeráte v Transparency na tú zmluvu, čo všetko sa teda v tej zmluve hovorí, respektíve si tak nejak zhrňme, že čo teda všetko v tej zmluve vieme nájsť? My v Transparency sme sa hlavne venovali procesu transparentnosti toho, ako sa má verejnosť dostať právo k informáciám, či boli dodržané náležitosti, ktoré vyžaduje náš zákon ohľadom povinného zverejňovania zmluv. Samozrejme, je tam veľmi veľa otázok, či už obchodných, alebo aj zo zdravotníckeho hľadiska. Je tam viacero, aby som povedal, otáznikov, či už ide o zodpovednosť za škodu, ktorá na jednej strane je limitovaná pri všetkých producentoch vakcín, ale na druhej strane ten kontrakt s ruskou stranou vylučuje akúkoľvek zodpovednosť pre dodávateľa tých vakcín. Vy ste spomínali teda tie záväzky Ruska, ktoré tam nemá. Viete teda aj konkretizovať, že čo to teda znamená pre Slovensko, že ako keby za čo všetko má teda zodpovednosť, a teda znamená to, že Rusko nemá zodpovednosť za vôbec nič? V tejto zmluve je explicitne uvedené, teda, že dodávateľ nepreberá žiadnu zodpovednosť. Takže z toho sa dá vyvodiť v podstate naozaj veľmi nulová, respektíve zodpovednosť blížia sa k nule. Čo sa týka toho rôznej druhov zodpovednosti, tak tam prichádza do úvahy to, že je dodaný materiál, ktorý nesplňa štandardy, ktoré dosplňať mal. V tomto prípade Slovensko môže dokonca od zmluvy odstúpiť, respektíve môže požadovať náhradu, ale v princípe, ak dôjde k škode, ktorá by vyplývala napríklad z toho, že Slovensko bude očkovať Sputnikom a následne sa prejavia nejaké nežiaduce účinky, ktoré by si potom následne ľudia uplatňovali voči Slovenskej republike, tak neexistuje nejaký regres voči ruskej strane. Znamená to, že ak by nám napríklad Rusi poslali Sputnik, ktorý napríklad sme si my nezakúpili, keď to takto teda zjednoduším, v tom prípade by sme mohli odstúpiť od zmluvy a tá zodpovednosť je na ruskej strane, ale ak začneme očkovať Sputnikom, vtedy proste
Rusi nemajú zodpovednosť za tú bezpečnosť. V princípe áno, Rusi majú zodpovednosť, respektíve ruská strana, ktorá zatvárala zmluvu, má zodpovednosť za to, aby dodala riadny produkt, ktorý bol dohodnutý, aby ho dodala včas, čo už teraz je otázne, že či sa to vôbec podarí naplniť, nakoľko sú tam v zmluve uvedené mesiace, po ktorých majú byť dodané jednotlivé dodávky. Podľa medializovaných informácií tieto dodávky minimálne meškajú alebo dodané neboli. A za týchto okolností, pokiaľ by meškal napríklad 50% mesačné dodávky, tak môže Slovensko odstúpiť od zmluvy, alebo v prípade teda, ak by boli dodané iné produkty, než boli dohodnuté, tak tiež tu je možnosť ich uplatniť nejaké nároky zo strany Slovenska. V prípade ale, ak Slovensko začne očkovať vakcínou, ktoré potom následne sa prejavia nejaké nežiaduce účinky, Slovensko má povinnosť ich reportovať, ale na druhej strane zodpovednosť ruskej strany v zmluve nie je uvedená. Ale spomínali ste, že nevieme teda asi to porovnať s inými zmluvami, napríklad čo sa týka Pfizeru, AstraZeneca, Moderny, pretože tie zmluvy neboli takto veľmi zverejnené ako táto. Áno, na úrovni Európskej únie boli zverejnené iba niektoré zmluvy a aj tam sú niektoré pasáže vyčiernené, takže komparácia je v tomto smere zložitejšia. Čo sa týka napríklad toho, že je tam aj suma, za koľko tie vakcíny nakupujeme, vy keď ste videli tie napríklad zmluvy s inými vakcínami, je to taká, že primeraná cena? Tejto záležitosti sa venujú u nás iní kolegovia, takže ja by som sa k tomuto nejak explicitne vyjadrovať nechcel. Čo mám tu tie informácie, tak ako ide o porovnateľnú cenu. Samozrejme, treba uviesť ešte aj na správnu mieru aj skutočnosť, že tam sú potom ešte ďalšie náklady na či už skladovanie, potom všelijaké tlá, dane, ktoré prichádzajú do úvahy. Takže toto sú veci, ktoré treba k tomu ešte tiež prirátať na druhej strane, ale ako hovorím, toto nie je úplne moja expertíza, takže by som sa do nejakých lepších polemík v tomto smere nepúšťal. Rovnako, pokiaľ sa nemýlim, píše sa tam, že ak neobjednáme všetky ďalšie dávky, takže aj tak by sme to proste museli zaplatiť za celé tie 2 milióny. Zmluva je uvedená, že systém, ktorým sa riadi zmluva, je take or pay, teda v podstate prevezmi alebo zaplať. Čiže áno, pokiaľ nedôjde k objednávkám zo strany Slovenskej republiky, aj tak máme povinnosť zaplatiť tie vakcíny. Napríklad, že či sa tam spomína štátny ústav pre kontrolu liečiv, respektíve či sa tam napríklad spomínajú aj tie tzv. OMC laboratória, o čom bola teda na Slovensku veľká diskusia, lebo to sa práve spomínalo, že my sme tú zmluvu porušili. Takže či sa tam teda niekde spomína, alebo z tej zmluvy vieme vyčítať, že naozaj sme my ako Slovensko niečo porušili? Áno, v zmluve je konkrétne uvedený štátny ústav pre kontrolu liečiv, ktorý na strane Slovenskej republiky ako teda kupujúceho je oprávnený vyžadovať si nielen dokumenty, ale dokonca aj vykonávať inšpekciu produktov v zariadeniach predávajúceho, takže v tomto smere je štátny ústav uvedený explicitne v tom kontrakte. Dá sa povedať, že či napríklad teda Rusko niečo porušilo, ak napríklad Šukl nedostal všetky dokumenty, ktoré chcel? Toto je veľmi ťažké komunikovať s ohľadom na medializované informácie, ktoré sa veľmi rôznia a každý deň v podstate z každej strany sa k človeku dostane niečo iné. Pokiaľ by sme teda pristúpili k tomu, že Šukl vyžadoval dokumenty, ktoré sú uvedené vyslovene aj ako príloha číslo 5 a neboli mu dodané, tak v tomto prípade ide o porušenie. Keď sa hovorilo, že tá chyba je na strane Šuklu, tak asi z tej zmluvy vyplýva skôr, že to tak nie je. Pokiaľ by bola otázka tak, že či je chyba Šuklu, že si pýtal dokumenty, ktoré podľa zmluvnej dokumentácie očividne má právo si pýtať, tak v tom prípade chyba na strane Šuklu nie je. Rovnako aj čo sa týka teda tých laboratórií. Vyzerá to tak, že nie je tam v zmluve doložka, ktorá by zakazovala, aby mohlo slovenské laboratórium či európske posudzovať tie jednotlivé vakcíny. Je tam jasne stanovená možnosť Slovenska ako odberateľa si tú zmluvu posúdiť v laboratórne, a nakoľko to by bolo už aj, myslím si, úplne za čiarou, lebo pokiaľ má Slovensko prebrať zodpovednosť za to, že vakcínou bude očkovať svojich obyvateľov a teda nemalo možnosť ju posúdiť v laboratórne, tak to by bolo úplne za čiarou. Nejaké konkrétne ustanovenia o tom, že by napríklad Šukl nebol spôsobilý, respektíve nebolo možné ho predložiť či už Sauke alebo teda Šuklu, takéto ustanovenia som tam nenašiel. A teraz taká záverečná otázka, čo teraz by sa podľa vás malo diať? Je tu proste zverejnená zmluva, je tam viacero otáznikov, na ktoré asi teda
odpoveď zatiaľ ešte nepoznáme. Čo by ste vy očakávali ako právnik z transparencii, že teraz sa bude proste diať? Tak ja určite osobne by som očakával, že príde k nejakému racionálnemu zdôvodneniu, prečo nastal stav, aký nastal, minimálne ten komunikačný, prečo tá zmluva nebola riadne zverejnená, prečo v podstate dochádzalo k takým komunikačným šumom, by som povedal, že existuje neviem koľko dôvodov, prečo tá zmluva nemôže byť verejnosti dostupná a napriek tomu sa riadi slovenským právom a povinne zverejnená mala byť. Tak tiež by som očakával vyvodenie zodpovednosti za to, že v podstate naše infožiadosti boli úplne odignorované. Tie žiadosti o sprístupnenie zmluvy z našej strany, ale ktorý bol určite aj viac aj zo strany či už novinárov, alebo aj občanov, tak minimálne za nás môžem povedať, že sme nedostali ani len zamietavú odpoveď, čiže sa tam uplatňuje fikcia rozhodnutia, čo je z môjho pohľadu neakceptovateľné. No a potom sú tam samozrejme otázky, ktoré musia zodpovedať odborníci, či už s ohľadom na tú obchodnú agendu, alebo s ohľadom na zdravotníckú agendu, teda že či v podstate touto vakcínou bude očkovať, či je teda spôsobila a zdravotne nezávadná, či rizika neprevyšujú nad prípadnými benefitmi. No a následne je potom teda otázka, že či bude použitá na Slovensku, alebo bude nevyhnutné ju predať. No a určite by sa mal štát zaoberať tou otázkou, že pokiaľ meškajú dodávky, že či nebude uplatnené napríklad nárok na odstúpenie od zmluvy, pretože tento nárok zo zmluvy vyplýva. Pre úplnosť ale by som určite povedal aj fakt, že dodávky vakcín meškajú v podstate či už na celoeurópskej úrovni, alebo aj celosvetovo, nakoľko ide o tovar, ktorý je mimoriadne žiadaný a preto je potrebné pristupovať k týmto záležitostiam, by som povedal, s chladnou hlavou, pretože je veľmi nebezpečné, ak by sme teda pristupovali k nejakému konkrétnemu kontraktu osobitným spôsobom už z akýchkoľvek dôvodov. Nový predseda vlády Eduard Heger dnes predstúpil pred poslancov parlamentu s programovým vyhlásením vlády z rekonštruovaného vládneho kabinetu. Zároveň sa chcem poďakovať Igorovi Matovičovi, ktorý svojim neunavným bojom proti mafii, korupcii a ľuďom, ktorí zneužívali svoje právomoci a štát využívali na svoje obohacovanie, získal dôveru občanov a bol schopný poraziť Roberta Fica. Naplnenie ďalších cieľov, ktoré si vládna koalícia vytýčila po minuloročných voľbách, je ambíciou tohto programového vyhlásenia našej vlády. Jeho základnými piliermi sú v prvom rade boj proti korupcii, pretože povedzme si, nulová tolerancia ku korupčnému správaniu je základným predpokladom fungujúcej demokratickej krajiny. Ďalší dôležitý pilier je zodpovedné hospodárenie, preto je prioritou vlády návrat k zdravým verejným financiám. Ďalším pilierom je podpora rodiny. Štvrtým kľúčovým pilierom programového vyhlásenia vlády je obnova Slovenska. Zameriame sa na obnovu Slovenska po kríze a znovu naštartovanie ekonomiky. Pred nami je teraz najťažšia úloha. Pretaviť navrhované reformy a investície do reality. Osobitne to platí pre školstvo a zdravotníctvo. Vláda vysoko hodnotí svoje členstvo v Európskej únie a plne si je vedomá záväzok v rámci Severoatlantickej aliancie, ktorá je bezpečnostnou zárukou pre našich občanov, že môžu žiť v mieri. Reagoval aj ex-premiér a minister financií Igor Matovič. Áno, ospravedlňujem sa za to, že som v týchto chvíľach to nezvládal a veľakrát som potom na základe toho mal aj nenáležité možno reakcie. Ale ak by ste vedeli, čo bolo za tým, ako prebiehali tie diskusie, aké prebiehali argumenty, alebo aké padali argumenty v duchu, ako som povedal pred chvíľkou, verím, že väčšina z vás by konala úplne rovnako. Plníme sľuby a ten kľúčový, ktorý som 10 rokov ľuďom dával, že keď raz tú možnosť budeme mať, tak politiku vyčistíme od vagabundov. Mrzí ma, že za ten rok som od pani prezidentky počul minimum vystúpení, ktoré by ľudí nabádali k tomu, aby boli zodpovední, aby sa chránili, aby pomohli vláde. Budem rád, ak vláda Eduarda Hegera naplní všetky tie sľuby, ktoré sme pred voľbami dali a vzhľadom na najväčšiu krízu, zdravotnú krízu od prvej svetovej vojny sme neboli ich schopní za ten rok naplniť. Ja sa budem snažiť pomáhať, ako budem vedieť a verím, že to spoločne dokážeme. A vy na konci pochopíte, že tým bojom proti Matovičovi a bojom proti plošnému testovaniu a podobne ste si de facto len strelili do kolena.
V pléne vystúpil aj minister hospodárstva a šéf SAS Richard Sulík. Tiež som nečakal, že už po roku tu budeme stáť a schvaľovať po druhý krát programové vyhlásenie vlády. No ale, ako často zvyknem hovoriť, radšej koniec hrôzov ako hrôza bez konca. Koalícia našla tú silu na rozdiel od roku 2010, kedy približne po 15 mesiacoch vládnutia to celé skončilo. Je úplne pochopiteľné, že toto sa opozícii páčiť nebude, tak ako sa nám nepáčilo, keď Peter Pellegrini pred tromi rokmi prevzal žezlo po Robertovi Ficovi a myslím si, že to ste páni chápali rovnako. Napriek všetkému, čo bolo, keby Igor Matovič nedostal mandát, keby neprevzal žezlo, tak sa tu kradne ako nikdy, ako sme to tu zažívali celé roky. Zaktualizovali sme programové vyhlásenie, vyhodili sme veci, ktoré už tam nepatria. Nakoniec veď, prečo by sme to mali robiť výrazne inak? Veď sme sa pred rokom dohodli na niečom, čo chceme 4 roky realizovať, tak je úplne logické, že je tu jeden drobný refresh, no ale dali sme si aspoň tú námahu, aby už realizované veci tam neboli. Predseda parlamentu a šéf Smerodina Boris Kolár vyzval aj poslancov opozície, aby vyjadrili dôveru vláde. Reagoval na to aj predseda Hlasu Peter Pellegrini. A my sa pri hlasovaní o programovom vyhlásení vlády a dôvere vlády Igora Matoviča, respektíve Eduarda Hegera, zachováme veľmi rovnako ako väčšina slovenskej verejnosti a takúto vládu nepodporíme a ani jeden poslanec Hlasu nezahlasuje a nevyjadrí podporu tejto staronovej vláde alebo druhej vláde Igora Matoviča. Ako si doteraz počína na poste premiéra Eduard Heger? A čo nové programové vyhlásenie vlády? Pýtali sme sa na to politologa Radoslava Štefančíka. Vypočujte si s ním rozhovor. V prvom rade treba povedať, že táto vláda sa vyhla tomu trapasu, ktorý sme zažili pri vláde Petra Pellegriniho, a síce, že schválili dokument, ktorý bol na určitých miestach zastaraný, dokonca tam boli veci, ktoré už boli dávno splnené. Ja som si napríklad pozrel detailnejšie tému vysokého školstva, keďže pôsobím v tejto oblasti, a treba povedať, že také tie minimálne ciele, ktoré si dal tento minister školstva, síce už splnené boli, aj napriek tomu sa nachádzajú v programovom vyhlásení vlády, napríklad to, že sa budú na miesta vysokoškolských učiteľov obsadzovať ľudia nie na základe titulov, ale na základe ich výkonov. To znamená, že malý trapas predsa minimálne u ministra školstva som zaznamenal, ale dá sa povedať, že v takomto komplexnejšom hodnotení je vidieť, že niektorí ministri si dali viac námahu a veci, ktoré už splnili, už do tohto programu nedali. A to je veľmi dôležité povedať, že máme síce nového predsedu vlády, ale prakticky vláda je to tá istá, takže ja ani nevidím nejaký dôvod, aby nové programové vyhlásenie vlády bolo úplne iné ako to Matovičové. Samozrejme je veľmi dôležité, aby vláda zareagovala na aktuálnu situáciu, predsa len sa nachádzame rok neskôr, ako vznikla vláda Igora Matoviča. Nachádzame sa teda v období, v ktorom už máme určitú skúsenosť s bojom proti pandémii ochorenia COVID-19, takže si viem predstaviť, že vláda mohla reflektovať túto situáciu oveľa intenzívnejšie. Samozrejme, v programovom vyhlásení vlády sa nachádzajú na určitých miestach otázky, ktoré sú spojené práve s touto problematikou, len som si neistý, či je to dostatočne. No, práve to je to, že čo sa ako keby vyčíta už, že vláda sa dostatočne nevenuje v tom programovom vyhlásení vlády tomu, čo sa deje dnes, že dajme tomu pred tým rokom, predsa tá situácia bola iná, čiže ako keby, že nemali by práve, že zareagovať intenzívnejšie a nie, že teda urobiť tam len nejaké tie kozmetické zmeny, respektíve vyhádzať to, čo už sa splnilo? No určite si mohli dať viac práce práve s touto problematikou. Ja som si skutočne prebehol napríklad problematiku školstva a v prípade vysokých škôl nie je vôbec žiadna zmienka o tom, ako si vláda predstavuje fungovanie vysokých škôl práve nie len v post-covidovom období, ale ešte stále v covidovom období. Takže si viem predstaviť, že ministri si mohli dať väčšiu námahu a zaradiť túto problematiku oveľa intenzívnejšie do nového programového vyhlásenia vlády. Čo
Čo sa teda týka toho pôsobenia Eduarda Hegera na stoličke predsedu vlády, aj novinári sa to pýtali politikov, aj sa o tom špekulovalo, veľmi komentovalo, že či dokáže Eduard Heger vysť z tieňa expremiéra Igora Matoviča. Keď to takto zhodnotíte spätne ten mesiac, alebo teda odkedy teda sedí na tej stoličke Heger, aký je Heger premiér podľa vás? Ja si pamätám napríklad na jeho tlačovú konferenciu v momente, keď Igor Matovič šiel do Moskvy vyjednávať s dodávateľom vakcíny Sputnik V a vyzeralo to tak, že Eduard Heger vôbec nevie, na čo vlastne Igor Matovič išiel do Moskvy ako minister financií. Vidíme, že Igor Matovič bol v týchto dňoch napríklad v Maďarsku, tam sa stretol s ministrom zahraničných vecí, to znamená, že nestretol sa s ministrom financií, ako by sa očakávalo, keďže vlastne túto problematiku zastrešuje, ale stretol sa s ministrom zahraničných vecí Maďarskej republiky. Takže je úplne evidentné, že Igor Matovič si stále robí, čo on považuje za dôležité a vyzerá to tak, že ani nový premiér ho nedokáže v tomto prípade regulovať. Tá otázka, že či Eduard Heger je stále v tieni Igora Matoviča, je skutočne na mieste. Ja by som povedal, že ešte stále pôsobí skôr ako hovorca Igora Matoviča, nie ako dominantný, autoritatívny predseda vlády. Nemá Heger aj tú úlohu ťažku v tom, že veď predsa len, že lídrom Olano je Matovič a potrebuje Heger aj nejakú dôveru poslancov Olano, že nemá to ťažké aj v tom, že ako keby ten výtlak politický mu chýba, napríklad dajme tomu aj v tom samotnom Olane. Áno, ale to je práve ten dôvod, prečo Eduard Heger je stále v tieni Igora Matoviča, pretože opäť zažívame situáciu, kedy je pozícia na predsedu najsilnejšej politickej strany a premiéra rozdelená, vykonávajú dvaja ľudia a je teda pochopiteľné, že jeden z nich musí ťahať za ten kratší koniec. Keď si napríklad spomínam na obdobie vlády Petra Pellegriniho, tak si možno, že pamätáme na to, ako sa Andrej Danko vôbec ani nechcel ako koaličný partner strany Smer nechcel rozprávať s Petrom Pellegrinim, pretože podľa neho bol ten rozhodujúci človek, tá rozhodujúca osobnosť, ktorá ťahá za nitky práve Robert Fico. Takže myslím si, že táto situácia sa ako keby opakovala. Samozrejme, ostatní koaliční partneri zatiaľ rešpektujú Eduarda Hegera a prejavujú k nemu úctu, respektíve k funkcii, ktorú zastáva. Nie je tam taký otvorený konflikt alebo skôr antipatie ako medzi Dankom a Pellegrinim, ale zase to nie je dôkaz toho, že by Igor Matovič predsa len stále nebol tým rozhodujúcim človekom, ktorý rozhoduje možno, že nielen vo vnútri strany, ale určite rozhoduje o tom, ako sa Eduard Heger niektorým veciam postaví. Kam to teda môže smerovať, ak to bude týmto štýlom pokračovať a teda ak nebude Eduard Heger, dajme tomu, typ premiéra, ktorý si buchne po stole? Samozrejme, tých možností je niekoľko. Dôležité je však, že pán Heger nie je typ politika, ako napríklad Peter Pellegrini. U neho sme jednoznačne videli, že má ešte určité ambície, ktoré nedosiahol, že chce tvoriť politiku z pozície nielen predsedu vlády, ale predsedu najsilnejšej politickej strany. Takže u neho sme videli ambície, ktoré ja neidentifikujem zatiaľ u Eduarda Hegera. Vyzerá to tak, ako keby on v rámci postavenia, ktoré má, bol spokojný. Zase samozrejme to nemusí byť na škodu veci, pretože sa tým môžu eliminovať niektoré konflikty, ktoré by vznikali tým, že v minulosti, keď Igor Matovič riešil niektoré veci skutočne cez alebo napriek vôli svojich koaličných partnerov. Takže v konečnom dôsledku takýto slabší premiér môže byť tou silnou stránkou celej vládnej koalície, v rámci ktorej určite existujú nejaké napätia, ale tým, že sa to napätie eliminuje tým, že Eduard Heger pôsobí na čele vlády a nie to Igor Matovič, tak to nakoniec môže byť aj spôsob, ako prekonať jednotlivé animozity medzi koaličnými partnermi a dotiahnuť to až do riadnych parlamentných volieb. No a to je z dnešného podcastu všetko, ale ak si chcete vypočuť viac našich podcastov, nájdete ich na našom webe Aktuality.sk alebo v podcastových aplikáciách. Na dnešnom podcaste spolupracoval Adam Oleš. Pekný zvyšok dňa a tiež pekný víkend želá Denisa Hopková. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.